What's up ľudia, vítam vás u dnešného videa a dneska si ukážeme tieto Adidas topánky. Za mňa osobne sú tieto topánky také niečím veľmi zaujímavé, keďže majú takú zaujímavú farbu, takú horčicovú, ale takú tmavú horčicovú spojenú s hnedou. Samozrejme tam môžeme vidieť aj maličké znaky Adidas, čo sa mne osobne veľmi páči. A je to jedna z mojich prvých topánok od spoločnosti Adidas. Nikdy som moc nepreferoval túto značku, ale prišlo mi byť taká veľmi zaujímavá vďaka aj svojej farebnej kombinácii, že použili takú horčicovú, hnedú a bielu, takú skôr smotanovú, dalo by sa to aj povedať tak. A samozrejme už vidím aj jeden z nedostatkov, a to je vec asi, ktorej sa bojím najviac, je, že tu má taký výstupok, ktorý není látkový, ale je to vlastne tá koža, ktorá je aj po celom tom jazyku a je iba tak vyrezaná na vlastne prevliekanie šnúrok, takže či sa časom nepotrhá alebo niečo podobné. Potom následne tá pena je vo vnútri tiež taká tuchšia ako u minulých Nike topánok, ale je to mäkší materiál, sa mi zdá, ako bol u tých Nike, ale zasa na Championsky to nemá, teda na Calvin Kleiny. A tá podrážka je zasa taká, že samozrejme máme tam krásne logo Adidas, ale tá podrážka je taká, že naozaj len na také letné chodenie, na chodenie do mesta, nič viac, prosto je to taká naozaj úplne rovná podrážka, má to len pár zahybkov. Takéto topánky by sa vám skôr asi viac hodili do fitka, ale možno ďalšie fit topánky vám ukážem v nejakom z budúcich dielov tejto série. Ale akože celkovým prevedením sa mi neskutočne páči. Osobne by som to zhodnotil na dobrých 8 z 10, lebo taktiež tá koža vďaka tomu, že má takú svoju unikátnu farbu, tak pokiaľ si ich zasviníte, tak ich už asi moc nevyčistíte. Takže to sú také topánky, o ktoré treba veľmi veľa pečovať, starať sa o ne a prosto snažiť sa, aby sa vám nezasrali, ľudovo povedané, ale inak ako sú podľa mňa bomba. Taktiež ako jedna vec, ktorá sa mi úplne na nich nie že nepáči, ale mi príde byť taká dosť zbytočná, je tento tu pásik okolo vlastne tej podrážky. A hlavný dôvod je toho, že tá podrážka je v celku taká akože biela, takže by sa dala vybieliť aj tým bielým tekutým mliekom na bielenie textilov a topánok, kože a XY ďalších vecí, ale kvôli tomu pásiku tak neviem, že či by to bolo úplne možné, aby sa vám časom nezasral ako od tej farby. Ale inak ako celkový dojem z tej topánky je naozaj úžasný. Mne sa akože takéto tu topánky páčia, prosto, že ich viete aj nejako zladiť, prosto sú také, sú pekné. Mne osobne sa to páči. Samozrejme viem, že to není úplne pre každého, ale toto je naozaj akože jeden z takých krajších kúskov, ktoré mám. Takže určite ako môžete neskôr uvidieť aj podľa mňa nejaké fotky s nimi na mojom Instagrame. Takže máte sa na čo tešiť. A za mňa neviem, čo ešte by som im vytkol, ale určite ten materiál je veľmi príjemný aj čo sa týka zvonka, aj zvnútra na nosenie. Uvidíme časom, určite vám ich budem recenzovať v rôznych vlogoch a podobne, keďže tieto topánky budem asi častejšie využívať. Takže ak sa vám dnešné videjko páčilo, nezabudnite hodiť like, prípadne odber a my sa vidíme u ďalšieho videa. Takže zatiaľ sa majte a čaute.